Množstvo ľudí a najmä expertov dnes tvrdí, že 9 z 10 ľudí zarába na život namiesto toho, aby žili. Práca ich neteší a život sa im zmenšil na víkendy a dovolenky, hovorí mnohom odborníkov. Ak proste si vyberiete tú cestu, kde budete zarábať veľa peňazí, ale nebude vás tá práca baviť, nie je to riešenie na dlhodobý nejaký dobrý život. Jednoducho musí vás tá práca v nejakej časti minimálne baviť. A samozrejme potom vyrovnávať to aj s dostatkom v podstate času pre seba, pre svoj sebarozvoj a pre svoje záujmy a záľuby alebo rodinu. Jednoducho ten balans, tá rovnováha je veľmi, veľmi dôležitá. Ako náhle sa vám to len zúži a budete proste bážiť len po peniazoch, budete chcieť stále len zarábať viac na úkor vlastného času, na úkor seba a na úkor všetkej zábavy v živote, čo môže zahrňať rôzne veci, každý sa inak zabáva, tak jednoducho nebudete nikdy šťastní. Peniaze, statky, majetky, to všetko je pekné a samozrejme potrebujeme nejaký životný štandard, ale nepotrebujeme jednoducho množstvo vecí, na ktoré dneska ľudia naskočia, pretože to chcú, lebo proste to je niečo, čo im tento svet ponúka a chcú mať stále lepšie niečo, stále luxusnejšie, stále niečo viac, čo je tiež v podstate cesta do pekla, pretože jednoducho myslím si, že luxus je dnes žiť ten život tak, ako si predstavujete. To je luxus. Mať také pokojnejšie rána, pokojnejšie večery, mať čas na všetko. Nie sa naháňať. Ako náhle sa naháňate za všetkým, jednoducho potom vlastne nestíhate nič. Nestíhate si uvedomovať ten život. Presne tak, ako proste odborníci tvrdia, že zarábajú na život namiesto toho, aby ľudia žili.